Vianoce sú vždy plné emócií, lásky a ľudských príbehov. Jeden z nich začneme v Bratislave v britskej medzinárodnej škole. The majority of our children are from the expatriate community in Bratislava in Slovakia. Väčšina našich detí je zo zahraničných rodín i zo Slovenska, z veľmi privilegovaného prostredia. Vianoce sú pre nás v škole vždy krásne a najmä pre deti, aby sme niečo vrátili späť ľuďom a hlavne deťom z komunity, v ktorej žijeme. Deti z medzinárodnej školy nosili darčeky, ktoré naplňali tieto krabice. Zbierka hračiek mala putovať po Tatry pre deti z detského domova a krízového centra. Deti zahraničných obyvateľov Slovenska a taktiež slovenskí žiaci tejto školy nešetrili. Tento projekt je spojený s deťmi, ktoré potrebujú dobročinnosť. My sme posmelili naše deti, aby priniesli hračky a takto ich darovali ostatným deťom na Slovensku. A to takým, ktoré nemajú hračky, ktoré sú v detských domovoch, sú mentálne postihnuté, alebo takým, ktoré toho majú naozaj veľmi málo. Zbierka hračiek rástla veľmi rýchlo, prispieť chcel každý. Myšlienka kolekcie oslovila každé dieťa. Dávam tento bicykel do detského domova, pretože veľa iných malých detí ho potrebuje viac ako ja. Ja mám iný. Žiaci britskej medzinárodnej školy vo vianočnom čase neostali len pri hračkách. Deti oslovili svojich príbuzných, známych i neznámych na ambasádach, veľvyslanectvách, v podnikoch, podnikateľských subjektoch a vyzbierali peniaze. Myslím, že je to ohromný príspevok vianočnému času. Vianoce sú o dávaní a je to prejav starostlivosti. Je to veľmi dôležitý odkaz v týchto časoch a myslím, že práve toto chceli deti urobiť a sú tým veľmi nadšené. K deťom sa pridali sponzori, ktorí svojim nemalým dielom prispeli k naplneniu peknej vianočnej myšlienky. Je to krásna časť Vianoc detí z tejto školy. Oslovilo nás RTI, aby sme poskytli nejakú pomoc. My na to áno, samozrejme, prečo nie? Vyzdvihli sme hračky v Bratislave a hodíme ich do Popradu spolu s inými vecami. Je to fajn urobiť to ako príspevok k Vianociam popradským deťom a samozrejme celému Slovensku. Presuňme sa po Tatry, do Popradu, do Aquacity, kam hračky pred Vianocami dorazili. Svoje miesto si našli pod vianočným stromčekom, ku ktorému viedli kroky detí z detského domova a krízového centra. Mládež má svoje tajné želania. Rádio, to by ma najviac potešilo. Bicykel. Každá maličkož by mi akože spravila radosť. A tu sa dostávame k iniciátorovi celej zbierky, ktorá nenechala chladným niejedného človeka, k RTI, ktoré vyhlásením zbierky knížiek a iných vecí pre potešenie ducha spustilo celý projekt. Začali sme to minulého roku, keď sme zbierali staré hračky. V tomto roku je to väčšie, pretože nám pomohli z Bratislavy, banky, prepravné spoločnosti, britská ambasáda, všetci sa spojili, aj Aquacity. Deti majú diskotéku, party, Mikuláša, toto všetko je veľká zábava. Ja som veľmi šťastný, že sa zapojili poslucháči RTI a že tá ich sila primela aj mnohé firmy
že vlastne sa inšpirovali a pripojili sa, firma, ktorá doviezla tie veci, deti z Bratislavy a tak ďalej. A som rád, že môžeme týmto deckám okrem darčekov dať aj zážitok. To znači tento večer zábavu, tancovačku, nejaký kultúrny program, v ktorom sme aj my z RTI účinkovali. Tak z toho mám veľkú radosť, lebo nie je to vec, ktorú dostávajú bežne. Plišákov majú určite plné skrine v detských domovoch, ale knižky a nejaké iné veci nie sú častým darčekom. Najlepší pocit je pri pohľade na deti s veľkým úsmevom na tvári. To je ohromné. A bavia sa. Všetko je pre nich, nie pre nás. Je to absolútne báječné. Deti, ktoré osudne obdaroval vlastnou rodinou alebo úplným zdravím, sa bavili nielen pri tanci, ale aj pri rôznych scénkach v podaní skutočných hercov. Ja som drevený, ja zle počujem, musíte kričať o 100-300, takže ahoj deti! Ahoj deti! No kde si sa túlal? No tak som sa túlal, kým si som sa tu nedotúlal, no? Poď. Ideme trénovať delenie koristi. Je to neskutočné prísť medzi takéto deti a postarať sa im o zábavu. A keď na nich vidíš tie úsmevy a nechcú ťa pustiť z toho javiska improvizovaného, robiť pre nich šovky, ako sa smejú až pláču od radosti, to je na nezaplatenie. Super. Vianoce sú o ľudskosti a človečine. Tá dýcha na každého z nás a z každej strany. Tento čas je o láske a radosti, ktorá sa dá rozdávať aj spevom a hudbou. Tuším, zakryjú tvoj štýl pás. Zrkadlo už pošepne ti asi, že sa krásnym ženám podobáš. Teraz táto strana. Čertové kolo vyliata zlos, kým nie je zajto ani plán. Každý deň budú aj Vianoce, tiško šepkajú ľudia povonku. Vyzbierané hračky našli svojich nových majiteľov. Rozdávali ich Mikuláš s čertom a anielom. Oči malých detí hovorili jasnou rečou. Detská úprimná radosť sa sfalšovať jednoducho nedá. Tí starší si prijali niečo, čo je pre niekoho samozrejmosťou, pre deti z detského domova však výnimočnosťou. Láska, šťastie. Hlavne, že by sme sa mali rádi všetci v skupine, že by sme všetci dobre dopadli, keď ideme z detského domova. Hlavne to, že by sme sa vedeli o seba postarať. Tieto deti svoje šťastné a veselé Vianoce dostali. Bodaj by sa kúsok z úprimnej radosti a lásky dostal ku každému, do všetkých domovov, k všetkým ľuďom dobrej vôle.